Kristus voskrese i z mŕtvych, smrti u smrť poprav, i suštím vo hrobi život daroval. Kristus voskrese i z mŕtvych, smrti u smrť poprav, hrobi život daroval. Kristus voskrese i z mŕtvych, smrti u smrť poprav, i suštím vo hrobi život daroval. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu, prísno i vo veky vekov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody. Molitvami Svätého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, takže začneme myšlienkami sv. Jana Kronštátskeho, ako vždycky, ktorý hovorí: O hriech, aký si len zhubný a škodlivý. Hriech ty si urobil z tohto sveta, ktorý bol Bohom stvorený z ničoho a bol Bohu priateľský, urobil si z neho svet cudzí Bohu. Boh prišiel na tento svet, bol na svete a svet ho neprijal. Nepoznal, Boh prišiel k svojim a svoji vlastní ho neprijali. Ale tým, čo v neho uverili, dal sílu sa stať deťmi Božími. V čom je sila hriechu? V čom je najväčšia nerozumnosť, nevďačnosť prvých ľudí, ktorí zhrešili, aj všetkých nás? V tom, že sme vymenili Boha za veci. Vymenili sme Boha za stvorené veci, lásku k Stvoriteľovi sme vymenili za oddanosť zlým ľuďom a zlým veciam. Najsvätejšie spojenie s Bohom sme vymenili za nečestný, zlý, zákerný spolok s ľuďmi. Ako hovorí Isus Christos, ten, kto má viac rád ľudí ako Boha, nie je Boha hodný. Čo môžeme povedať o vášnivých, hriešných našich spolkoch so smilnicami a smilníkmi, o spolkoch s ľuďmi, ktorí majú zlé úmysly, s rôznymi revolucionármi, sektantami, rozkolníkmi, heretikmi, zbojníkmi, zlodejmi. S nimi všetkými sme sa spolčili a nie s Bohom. No, takže to boli také varovné slova svätého Jana Kronštátskeho. A teraz o dnešnom svetu. Dneska je pamiatka svätého Vasília Ostrožského. Kto bol v Srbsku alebo Čiernej hore, určite o ňom počul. Svätý Vasilí Ostrožský. Eva je tu. Ty budeš určite dneska rada, že sa hovorí o ňom. Bo ty si bola v Srbsku dlhšie, takže aj bola si v Ostrohu. Hej. No, takže to možno trochu si pamätáš, že to poznáš, to, ten životopis. Mám dobrý kolo. Tomáš bol tam. Aj s Vásťou tam bol. Hej. Svätý Vasilí Ostrožský sa narodil v roku 1610 v Hercegovine. Určite ste počuli o krajine Hercegovina, ktorá kedysi bola súčasťou Srbska, ale už nie je. A už vtedy, keď tam sa narodil Vasilí Ostrožský, tak Hercegovina bola pod moslimským jarmom. Čiže pod cudzincami, ktorí vyznávali islam a neboli veľmi priateľskí ku kresťanom. Učiť sa začal v najbližšom monastieri, ktorý bol pri ich bydlisku, pri mieste ich narodenia, ako to veľa storočí bývalo zvykom,
že v pravoslavných krajinách sa deti učili v monastieroch. Tento monastier sa volal Zavaľský. Vasilij v mladosti veľmi veľa pracoval, ťažko, a v tom monastieri ho pomerne vo veľmi mladom veku postrihli za mnícha, potom vysvetili za diakona a neskôr za kňaza. V tej dobe v Hercegovine nastala ešte jedna veľmi nepríjemná vec pre pravoslavnú cirkev, a to, že latiníci cez jezuitský rád, cez jezuitských mníchov sa snažili Hercegovinu aj Srbov v Hercegovine aj v Srbsku previesť do únie. Svätý Vasilij proti tomu sa snažil veľa protestovať a učiť ľudí, aby vedeli, prečo majú byť pravoslavní. Lenže jeho biskup, metropolita, vtedajší, hoci bol pravoslavný, nemal snahu brániť pravoslavie a preto vyhnal Vasilija z farnosti, ktorú spravoval, naspäť do monastiera. No, Vasilij sa nevzdával a snažil sa naďalej vzdelávať národ k duchovnej a liturgickej obnove, obrode. Pretože ľudia nevedeli, na čo je liturgia, a nevedeli nič o duchovnom živote a evanjeliu, alebo veľmi málo. Keď by ste dnes prišli do Srbska a pozreli by ste napríklad na nejaký cirkevný obchod, zistili by ste, že dodnes srbská cirkev najväčší dôraz kladie na to, aby ľudia rozumeli liturgii. Veľmi veľká časť kníh je o liturgii. A snažia sa ľudí naučiť, že to nie, že kňaz tam, kde si v oltári čosi slúži, ale že slovo liturgia znamená spoločné dielo, že všetci slúžime liturgiu. A že keď sa kňaz pokloní, majú sa aj ľudia pokloniť. Keď kňaz číta modlitbu, majú sa aj ľudia modliť. Keď kňaz nejakým spôsobom niečo, nejaký obrad ukoná, ľudia to majú vnímať. Keď povie vonmem, to znamená vnímajte. Keď povie premúdrosť, to znamená, že ide sa čítať múdrosť Božia, dávajte pozor. A tak aj Vasilij Ostrožský sa snažil naučiť ľudí, že liturgia nie je dielo iba kňazov, ale všetkých veriacich. Tiež sa snažil ľudí naučiť k askéze, to znamená, aby sa vrátili k modlitbe a k pôstu. Za túto jeho činnosť medzi ľuďmi sa moslimovia usilovali Vasilija zabiť. Preto na istý čas, na nejaký čas, ušiel do Ruska, aby unikol smrti. Potom sa vrátil, založil detskú školu, aby aj deti už od malička učil evanjeliu, aj čítať, aj písať, aj všetko. Za to zase ho chceli zabiť a ušiel na Atos, na Svetú horu Atos. Potom sa zo Svetej hory Atos vrátil naspäť do Srbska a patriarcha, ktorý vtedy spravoval srbskú cirkev, ten mal zmysel pre obnovu pravoslavia a tak ustanovil Vasilija za biskupa. Vo veku 30 rokov, čo je pomerne veľmi skoro, ale tak bol vysvetený za biskupa, pretože bol veľmi schopný, aby učil ľudí. Vasilij sa snažil spravovať nielen svoju eparchiu, ale aj všetky eparchie, ktoré boli tzv. Ovdovené, to znamená, ktorých biskupov zabili. Bolo veľa zabitých biskupov a všetky eparchie, ktoré boli takto uvoľnené, prázdne, bez biskupa, tak spravoval Vasilij. No po istom čase zničili aj jeho sídlo eparchie, nemal kde sídliť, a tak sa odsťahoval do hôr. Do hôr vám ukážem. A vzniklo toto sídlo eparchie v Ostrogu, v horách. A takýchto je v Srbsku niekoľko, pretože v mestách, v dedinách
pravoslavná cirkev, ktorá je tam síce väčšinová, ale bola už veľa storočí veľmi utlačaná, sa musela presťahovať do takýchto horských budov všelijakých. Niekoľko takýchto eparchií a metropolií potom sídlilo v horách. Takto vyzerá to sídlo eparchie. Odkiaľ spravoval Vasilij srbskú cirkev 15 rokov. Toto je vo vnútri. Hej, navonok by človek nepovedal, že vo vnútri bude taký chrám. A ľudia tam prichádzajú vo veľkom množstve, hlavne na veľké sviatky, aj tam nocujú. Hej, tak ako tu vidíme vonku. Tam je veľmi teplo, takže sa dá nocovať aj vonku. Tu sú ostatky svätého Vasilija, uložené v takej rakve. No a nachádza sa tam veľa takých nastenných všelijakých ikon. Okolo toho monastiera, alebo v tom priestore, v tom areáli toho monastiera. Ako sa dalo, kde sa dalo, tak tam tam si napísali proste ikonky. Ľudia prichádzajú tam vo veľkom množstve, hlavne v lete, ale pekne je tam aj v jeseni, aj v zime. Ja najradšej chodím do monastieru v neskorej jeseni. Napríklad tu máme aj taká hmla, dažď. Už tam je minimum ľudí a tak sa môžu tým mnísti oveľa lepšie venovať. Takže nie sú zamestnaní, nie sú ani na poli, nie sú s ľuďmi a môžu oveľa lepšie a dlhšie sa povenovať ľuďom, ktorí tam prídu. No, takže z tohto sídla spravoval Vasilij srbskú cirkev 15 rokov. Sám mnohé noci trávil v modlitbe a slúžil v senočné bdenia. V tomto období je známych aj veľa zázrakov, ktoré sa udiali jeho modlitbami, ktoré Boh urobil jeho modlitbami. No najviac zo všetkého si ľudia cenili to, že chodil medzi ľudí. Nebol skrytý niekde na úrade, alebo v monastieri, ale väčšinou sa nachádzal medzi ľuďmi v dedinách a mestách. Keď zomrel, jeho telo obklopovalo svetlo a keď po 7 rokoch otvorili jeho hrob, aby ho preniesli do chrámu, zistili, že telo je teplé a vonia ako bazálka. Že celé to telo vydávalo vôňu bazalky. Dodnes cítia jeho modlitby, jeho pomoc, jeho oduševnenie a posilnenie jeho nástupcovia. To znamená, že aj z nebies večnosti sa modlí za svojich nástupcov, to znamená za biskupov, ktorí dneska po ňom spravujú eparchie srbskej cirkvi. No. Takže toľko o Vasilijovi Ostrožskom. A teraz príbeh pre deti. No, príbeh pre deti, prosím. Príbeh pre deti pokračujeme tým, ako Evdokia poprosila kuchárku, aby jej dovolila pripraviť jedla na Paschu. Je ten kulič, čo sa v Rusku robiť, ako u nás taký chlieb, páska, tam je trošku ináč to vyzerá, a vajíčka namaľovať a tak ďalej. V pondelok strastný zažila Evdokia veľkú radosť. Na celý strastný týždeň prišiel domov ocko. Vyzeral trošku stroho, veľmi sa neusmieval, pohľadkal Evdokiu po hlavke a odišiel do svojej izby. Evdokia pozrela do izby cez maličkú štrbinku medzi dverami a zárubňou a videla, ako ocko sa na kolenách modlí pred ikonami. Modlí sa a robí zemné poklony. Tichučko preklzla do izby k ockovi, kľakla si vedľa neho na kolená a zdvihla oči na ikonu Spasiteľa a zašepkala vrúcne od srdca svoju detskú modlitbu.
tejto detskej modlitbe bola prosba, aby Boh dal zdravie ockovi, jej rodnému, aj jej tete, aj sestre, aby sa zmiloval aj nad kuchárkou, aj nad deťmi, s ktorými Eudokia sa hrala na ulici. Aby Boh ochraňoval aj otca Paisia v monastieri, aj igumena s bratmi a celý ľud mešťovský v tom meste, kde žila. Modlila sa aj za spasenie svojej mamky, ktorú si takmer nepamätala, pretože už dávno zomrela. Ale ľúbila ju z celého srdca. Spomínala vo svojich modlitbách svojich príbuzných, svojich predkov, ktorí už dávno zosnuli a o ktorých jej ocko rozprával. Modlila sa za babku s dedom, aj za svojho uja. Všetkých vymenovala, aj za zdravie živých, aj za spasenie zosnulých. Na prstoch počítala, aby nikoho nezabudla. Tak sa modlila, až jej slzy z očí začali tiesť. Poutierala si rukávom tvár, pozrela na ikonu a zdalo sa jej, že spasiteľ sa na ňu usmieva. Láskavo ju doslova uspokojoval. Hneď jej bolo na srdci veselšie. Aj postiť sa jej darilo už ľahšie. Bolo treba vydržať už len posledný týždeň, ktorý je však najprísnejší a najstrohejší pôst. Na obed kuchárka dala iba šči, voda s kapustou a parená repa. A v piatok a v sobotu jedli iba chleb s vodou. Aj to nie dosýta, ale iba trochu. Na čistý štvrtok od rána samotného, skorého rána, utekali do chrámu. Eudokia potom prišla do kuchyne ku kuchárke. Tá už pripravovala veľký hrniec, nasýpala do neho lupy z cibule a zaliala horúcou vodou. Keď voda vychladne, dáme do nej vajíčka. A potom ich dáme variť, aby sa uvarili, povedala kuchárka dievčatku. Kým všetko vychladne, pripravíme cesto. Minule sme hovorili, že kto je Glaša, tá meno. Aké to bolo? Nepamätáte si meno kuchárky, nie? Dievčatku Eudokia bola rada, bola spokojná, že ju Glaša, tá kuchárka, nevyhnala a že bude môcť spolu s ňou piesť paschálne chleby. Bolo ich treba veľmi veľa. Aj pre nich, aby sa na paschu najedli, aby aj chudobným porozdávali, aj hosti nakrmili. Kuchárka dala Eudokii zasteru a hlavu prikryla bielou šatkou a kázala jej, aby preosiala múku. Pre seba zobrala kuchárka veľké sito a Eudokii dala maličké. Spolu im išla práca rýchlejšie. Naosiali celú horu múky. Tej najlepšej, akú mali, pšeničnej. Teta na pásku nebola skúpa, ale dala to najlepšie. Potom kuchárka dala Eudokii veľkú hlinenú misku a povedala, no poď, najprv sa pomodlíme. Usmiala sa na Eudokiu a spoločne sa pomodlili a potom jej povedala, čo má robiť. A nakoniec dodala, ty všetko rob, čo ti kážem, presne a upečieš aj pre seba samú kulič. Eudokia sa prežehnala spolu s kuchárkou a povedali, hospody, blahoslovi, požehnaj nám prácu.
A pomaličky, bez ponáhľania, začali variť a piesť. Najprv Evdokia rozbila do misky 4 vajíčka. Dodala soľ a trochu cukru. Miešala dlho, kým sa vajíčka nespenili spolu s cukrom na bielu penu a kým jej ruky neboli už celkom unavené. Potom jej povedala kuchárka, doplň mlieka, no najprv daj tam trochu svetenej vody. A daj tam aj trochu masla kravského. Aj zakvasku. A teraz syp múku a sama miešaj, aby cesto bolo hladké a mäkké. Teraz ho prikryjeme plátnom, dáme ho bližšie k peci, k teplu, aby tam trošku postalo, ale zase musíme dať pozor, aby sa nevylialo cesto pri kysnutí von z hrnca. Kde? Vystrašila sa Evdokia. Namiesto odpovede Glaša jej veselo zaspívala pesničku, ktorá hovorí približne toto. Sedelo cesto na peci, na rozkalených tehlách, nemohlo strpieť v hrnci a tak sa začalo vylievať. A leje sa a leje, až hore stenou lezie. A Evdokia sa začala z toho smiať a kuchárka Glaša takým nízkym hlasom spamätala sa Glaša. Veď je to hriech na strastný týždeň sa smiať. Odpusť nám Bože. Odpusť Bože, prosila aj Evdokia. No dobre, dobre, uspokojila dievčatko kuchárka. Veď my sme to neurobili narokom. To cesto nás iba trochu rozveselilo. Cesto je predsa paschalné. A my máme radosť, že sa blíži pascha a táto radosť na nás zišla. Teraz cesto ručkami pomies a budeme piesť. Kulič sa podaril vysoký, červený a veľmi sladko voniel. Dokonca sama kuchárka sa až divila. Ej, ale je dobrý, povedala kuchárka. Najlepší zo všetkých. Evdokia poprskala ho sladkou vodou, aby sa leskol, posýpala cukrom, naznačila na vrch kríž z Iziumca. Neviete, čo to je niekto? Aha, z Hromcienok. Tak. Zabalila do plátna vyšitého a odložila. Keď príde čas, Evdokia poniesie svoj kuličik do chrámu na paschalnú službu. Otec duchovný nad ním prečíta modlitbu, pokropí svetou vodou a v deň paschy ho bude možné zjesť. Dobre, takže toľko z príbehu pre deti. No a nakoniec ešte trošku z utrenie. No. Miloš, čítaj. Predposledný riadok. Vrazi. Vrazi, že môj život i pripíša si a páči na ne. Dobre. Kto sú to vrazi? Nepriatelia. Nepriatelia, dobre. Čiže nepriatelia, môj život. Žijú. I ukripíša si a páči mene. Čo znamená páči mene? Viac ako ja, dobre. A čo znamená ukripišasia? Sa stali silnejšími, než som ja. Hej. Čiže moji nepriatelia žijú a stali sa silnejšími, než som ja. To je zle, áno. No. Dobre. Ideme ďalej, Anička. Nepasuje, lečo nám nepasuje, dobre. Ani tu nám nepasuje.
Tak, toto je v poriadku. No, môžeš? Dobre. Umnožiša sa znamená, že sa rozmohli, rozmnožili sa, hej, stalo ich viacej, oveľa. Nenavidiaští, čiže sa zväčšil počet tých, čo ma nenavidia, bez pravdy. Čo znamená bez pravdy? Nespravodlivo alebo bezdôvodne. Hej, nespravodlivo znamená bez príčiny, ma nenavidia. No, čiže moji nepriatelia žijú, sú silnejší ako ja, rozmnožili sa tí, ktorí ma nenavidia bez príčiny, aj bez dôvodu. No, Maria? Dobre. Čo znamená zlaja voz blahaja? Zlé za dobré. Čiže vozdajúšti, tí, ktorí sa mi odplácali zlým za dobré, hej, tí všetci, tí nepriatelia zlí sa odplácali mu zlé za dobré, obolhaku mňa, čo to znamená? Oklamali ma, dobre, oklamali ma. Zane honiach blahostyňu. Čo je to blahostyňa? Dobrodenie, milostrienstvo, dobrota. Čiže, dobre, zane, čo znamená zane? Pretože honiach blahostyňu. Čo znamená honiach, honitý? No, ale tuto má iný zmysel. Pretože naháňam čo? Dobro. Pretože sa ženiem za dobrom. Hej. Čiže tí, ktorí mi zlým sa odplácajú za dobre, ma oklamali a prenasledovali kvôli dobrote. Čiže naháňali ma, hnali sa za mnou ma oklamali, pretože ja som sa hnal za dobrotou. Hej, takto. Honiach, čiže prvá osoba. Čiže ja som sa snažil o dobro a oni ma oklamali a snažili sa mi za to dobro odovzdať zlým. Dobre. Neostaví mene, Hospodi Bože môj. Dobre, stačí. Čo znamená neostaví mene? Neopusť ma, nenechaj ma, Hospodi Bože môj. Ďalej. Neodstúpi od mene. Dobre, neodstúpi od mene. Neodstúp odo mňa, neodíď odo mňa. Von mi. Pomôž moju, Hospodi, spasenie moje. Dobre, čo znamená von mi? Ako? Nie. Vnímaj. Hej, to je prosba kráľa Davida ku Bohu. Vnímaj v pomoc moju. To znamená, ako by si to preložili? Vnímaj moju potrebu v tvojej pomoci. Hej, že vnímaj, že ja potrebujem pomoc. Hej. Všimni si, hej, zaregistruj, že potrebujem tvoju pomoc. Hospodi spasenia mojeho, čiže Hospodine mojej spasy. No a ďalej pokračuje to isté. Von mi pomôž moju, Hospodi spasenia mojeho. To je, zase sa opakuje tá istá veta. Dobre. Samolity k Hospodu Bohu a dobro robiti aj zlým. Všetkým len dobro robiti a samodliti za nich. Dobre, molitva. Svitisia, nový Jerusalime, sláva Bohospodňa na tebi vosia, likuj nyní i veselisia, Sione, tže čistaja krasujsia, Bohorodice, ovo stany roždestva tvojeho. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní i prísno, výkov, amiň. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj.
Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu. Prosím. Ďakujem za všetko.